No. Majú jaký rachot. Ale vytrvalci, pozri, aké má pekné. Ani toto nebolo skoro. Ne, tam je. To sme mali aj vy, nie? Mimo. Ahoj. Aj to? Držte, natáčajte jeden kus malú, lebo ona nemá malú tam už. Dobre, dobre. To malé, a že pôjde môj. Pozrieť, pozrieť. Koko. Sú krásne. Peťo, Spí? to sme my kúpili. To som chcela vedieť, lebo ja piráta túto pod okno. Preto som chcela vedieť. Či náhodu. Ervík je tam sám akože? Áno. Ale aj nevadí, že keď sme tu, tak oné. Ja tam chodím kúkať. To majú dve v kope. To majú ďalšie dve. Ja som aj s bojskom. Pozri! Polnočná prechádzka. Skôr rozcvička behu. Nevyprávaj, lebo táčko tými lezem nemali. Aj starému Tomášovi. Čo to? Že Gaba leze na Furt mi píše, jak jebnutá. Ďaká Bohu, že mňa si nepridávala. Pozeraj, to... A to čo? To pustili.
keby náhodu. Henty musia hádzať akurát pirátov. Peťo? A už si naše minulé dve? Co? Čo som spravila? Beriem, že chcela puknúť do hnusla, lebo ja som niekoho zavolať, ale ja neútem nehať samu. Ale budíš, no. Áno. Však aj ja som bola, lebo však... Ešte majú. Pojde to hore, či mám ísť dole? Hore. Hotová? Viem, že by ma už ruka boli. Áno. Tá išla donútra. No však nebolo by odveci, lebo povie, že nechajte mi tú malú, ja ju postrážim. Aj my, ale ne Dominika, minulý náš malý mal toľko, čo mala a predpal celú noc. Im to nevadí. Lebo ako ona sa zobudila, keď túto piráta, tu neviem, či ako to Áno, nehodili. keď pirát sa hodí, tak to sa lakneš aj ty. Ale zas ona sa nelakla, ona sa zobudila a hľadala tieto svíci. No však ale pod oknom. No však to. A ešte? To máte vy. To je naše. To je zase naša. Áno. Hotové? Ešte nie je moja. Ešte to ešte nebude. Bude iného, tento rok bude iný ohľad. No však ako on je Trnavský, sa môže asi pod tému schovať. Lebo už nadávam 11 minút. Už ma bolí ruka. Idem kúknúť malú, lebo... Ideš tam dole. Len treba natáčať. Dobre. Všetko sa pohne. Dobre.
Daj to hore! Moja natáča mi to, niečo mi ten To... červené svíti. Áno, to natáča. Pozri to! Ešte hen to púšťajú. Ježiš, ja si tam neviem naštelovať, keby som vedela. Tak to maj. To pozri. Tak to pozri. Jak zabitá. Áno? Aha. Keby si Jankovič vynehadzali pláte, tak nech ho zinku. A riskovať, že začne plakať, baba ju dvihne na ruky, tak radšej sa bude chodiť skúkať. Presne tak. Ale ne, sú dole, keby to nevedeli pochopiť, že máš malé detsko do opice, ja nemunesem jebať ty pirátov, dneska doby da jebí na zadku pirátov, jebal mu to na one, na TikTok, vieš čo to bolo, na Flash. A jak som sa ja zlakla, Áno, má dovú. Svetov. A henten okolo teho. Keby sa chyci, tak ponom ešte podupem. No bojím sa, že ten už ide z tú Bohušovu, lebo on je selú a Bohuš ešte nejakú igelitku. Nevím, tvrdil nejaké gore a to je to, na čo som chcela ísť malú dovnútra, keby bola. To je vlka. Kafontajné. Dobre. Ale nám by sa toto vždycky ľubí najviac. Ešte? A to je ešte nič? to by si išla donútra. Áno, ale to čo tam nezobrozí, No, to však už. počkaj. Ešte len uvidíš. Ne, to nejde, to Ja som ti povedala, že ty máš nechať pred... Ide, veď si to dobrá. Samo tam ide. Mama, zvihni ma na ruky. Na ruky ma. Boli sme aj 3 razy. Nechce ju mrviť, aby sa nezapustila. Nech spí, ona spí na posteli. Ja som sa nadýchala toho dýmu. Dýchaj.